Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, kolegyne, kolegovia, dámy a páni, vítajte. Otváram 17. zasadnutie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava, Nové mesto. Z programu dnešného rokovania sú oslovení pán poslanec Novický, pani poslankyňa Furtner, pán poslanec Korček, pán poslanec Balga a pán poslanec Sládek. Na dnešnom rokovaní budú skutátorkami, ak by náhodou zlyhalo hlasovacie zariadenie, pani Milada Riegel a pani Eva Tomeček-Gata. Na stôl ste dostali materiál R3, projekt kooperácia v oblasti vzdelávania pohraničí SKAT. A zároveň prosím do programu rokovania doplniť materiál R1, R2, čo sú žiadosti o poskytnutie dotácie a už spomínaný materiál R3. Ostatné materiály ste dostali vopred a mali by ste ich mať. Dámy a páni, má niekto návrh na doplnenie alebo zmenu programu dnešného rokovania? Nie. V takom prípade dávam hlasovať za program dnešného rokovania, tak bol navrhnutý spolu s materiálmi R1, R2 a R3, ktoré boli doplnené na stôl. Nech sa páči, prosím, pripravíme sa a prezentujme sa. Prosím, prezentujme sa. Si budeme musieť ustaliť pred každým zastupiteľstvom skúšanie hlasovacieho zariadenia. Takže zatiaľ do pani poslankyňa Augustinič radí nám zapnúť, vypnúť, vytiahnuť kartu a vložiť ju späť. Už sme štyria. Ich zavolať. Asi sú vonku. Pekne. Prosím, hlasujeme. Bolo 17 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto, máme program schválený. Pristúpime k bodu 3, voľba členov návrhovej komisie. Do návrhovej komisie sú navrhnutí pani poslankyňa Šepejová a pán poslanec Zvarovský. Má niekto iné návrhy? Nie. Kto je za to, aby na dnešnom rokovaní boli členmi návrhovej komisie?
pani poslankyňa Šepejová a pán poslanec Norovský. Prosím, prezentujme sa. Ďakujem. Prosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Zabolo 16 poslancov, nebol nikto proti, jeden sa zdržal. Prístupme k bodu 4. Voľba overovateľov záznamu a uznesení. Za overovateľov záznamu a uznesení sú navrhnutí pán poslanec Mikuš a pán vicestarosta Winkler. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať za to, aby overovateľmi záznamu a uznesení boli pán poslanec Mikuš a pán vicestarosta Winkler. Nech sa páči, prosím, prezentujme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Zabolo 17 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Prejdeme bodu 5, správa o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava, Nové Mesto. Bez úvodného slova otváram diskusiu. Do diskusie nikto nie je prihlásený, poprosím návrhovú komisiu návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo konštatuje, že poprvé trvá plnenie uznesenia podľa pretlače, po druhé boli splnené uznesenia podľa pretlače, po tretie boli zrušené uznesenia podľa pretlače. Ďakujem pekne. Prosím, prezentujme sa. Ďakujem pekne. Prosím, hlasujeme. Bolo 17 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto, jeden nehlasoval. Pristúpime k ďalšiemu bodu. Je to návrh na schválenie výpožičky pozemkov registra C, KN, parcelné číslo 12142/235, 12142/236 a 15123/9, katastrálne územie Nové Mesto, v prospech občianskeho združenia Centrum environmentálnej a etickej výchovy Živica. Ak dovolíte, ide o relatívne známy projekt mestských čiel. Ide o to, že niekoľko malých pozemkov bude obhospodarovaných týmto občianskym združením, aby sa vytvorili tzv. Biokoridory, kde budú môcť aj jednoducho fungovať včely, respektíve iné živočíchy. Je to projekt, ktorý existuje už aj v Kadovejsi, existuje v Ružinove a po celom Slovensku. Ak dovolíte, by som dal slovo zástupkyni občianskeho združenia. Nie je to? Pani inžinierka, chcete vy? Dobre. Takže, dámy a páni, otváram diskusiu. Pán poslanec Agostor. Ďakujem pekne za slovo. Ja nemám problém s týmto materiálom, ja sa chcem spýtať v návrhu uznesenia. V podmienkach je bod 4. A v bode 4 sa píše, že všetky prvky inštalované na plochách sa stávajú vlastníctvom požičiavateľa
a ten sa zaväzuje k starostlivosti o ne na základe odporúčania vypožičiavateľa. Ja sa chcem spýtať, či to máme v rozpočte. Nemyslím si, že by náklady boli tak relevantné, aby sme niečo museli do rozpočtu dávať. Nech sa páči, niekto máme ďalší. Nejaký odhad toho, koľko to bude stať? Sú to drobné. Ešte nejaké otázky? Chcem vás požiadať, tento návrh podporme, je to dobrá vec. Poprosím návrhovú komisiu návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schváľuje nárohy požičky pozemkov registrácie kapastra nehnuteľnosti podľa predtlače bez pripomienok. Ďakujem pekne, prosím, prezentujme sa. Nech sa páči, prosím, hlasujeme. Zabolo 17 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Ďakujem pekne. Prejdeme na ďalší bod. Je tu návrh na zníženie nájomného za prenájom časti spoločenského domu Vernosť pre spoločnosť Vernosť SRO. Ak dovolíte, situáciu všetci poznáme, takže bez nejakého úvodného slova otváram túto diskusiu. Pán poslanec Galamboš. Ďakujem za slovo, pán starosta. Jedna otázočka. Vieme, že bola vyhlásená súťaž na vernosť. Či sú tam nejaké ponuky od potenciálnych záujemcov? Ďakujem pekne. Pán poslanec, je to tak, máte pravdu. Bola vyhlásená súťaž, tak sme sa dohodli. Pokiaľ viem, je tam jedna ponuka. A dnes a zajtra sa má vytvoriť komisia. Bol by som rád, keby ste boli jej členom. Ak teda budete súhlasiť, dal som teda aspoň požiadavku, aby ste jej členom určite boli. V prípade, že súhlasiť budete. Pán poslanec Mikulec. Ďakujem za slovo, ja by som tiež rád bol členom tej komisie, lebo zastupujem tých ľudí, ktorí tam v tej štvrti bývajú. A čo sa týka tohto materiálu, ja si myslím, že tomuto už ani úvodné slovo netreba dávať, ani nič okolo toho nejak sa baviť, lebo bolo to hlasovanie minulé. To hlasovanie minulé neprešlo len kvôli tomu, že nejakí poslanci sa zdržali, neviem takého dôvodu, lebo súťažíme túto budovu nie že teraz, ale už nejaké 3 roky to prebieha za tie 3 roky. Až potom, ako prišiel nejaký nájomca, ktorý teda, keď sa oboznámi s tým stavom tej budovy, tak dúfam, že to zoberie. Súťažíme to za 3000 eur mesačne, ak sa nemýlim, ako nájom. Je tam nejaká minimálna suma, čiže uvidíme, akú. Ja nepredpokladám, že niekto príde a dá dvojnásobnú sumu za to, keďže je tam len jeden záujemca. A keďže by sme toto nepodporili, tak tomu nájomcovi, ktorý tam momentálne je, by sme dali naspäť na nejakú nájomnú cenu, ktorá tam bola nejakých 6000 eur asi predtým, takže bolo by to devastačné pre neho a odišiel by z Vernosti a tí ľudia by tam nemali žiadne služby. Ďakujem. Ak dovolíte, nejde ani tak o tie služby a ako skoro to, že pre nás je tá najhoršia možnosť mať budovu prázdnu bez toho, aby sa o to niekto staral. Tým pádom by sme my museli tam mať buď SBS-ku, mať tam nejakého správcu, čo sú výdavky naviac. A jednoducho, je to škoda. Aj minimálny nájom lepší, ako to, aby to prešlo do rúk mestskej časti. Pán poslanec Mikulec. Pán starosta, neviem, jak to vy, ale o tie služby ide určite, lebo tie služby sú pre obyvateľov a tí obyvateľia tam, jak viete, okrem toho, že tam majú preplnené parkoviská, že sa nedá existovať tie štvrti, pomaly, tak tie služby tam veľmi radi uvítajú, aby tam zostali. Takže o tie služby ide určite. Ďakujem pekne. Do diskusie už nikto nie je prihlásený. Diskusiu uzatváram. Poprosím návrhovú komisiu návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schváľuje zníženie mesačného nájomného za prenájom časti spoločenského domu Vernosť podľa predtlače bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím, prezentujme sa.
Ďakujem pekne, prosím, hlasujeme. Za bolo 16 poslancov, nebol nikto proti, jeden sa zdržal. Prechádzame na materiál Všeobecne záväzné nariadenie mestskej časti Bratislava Nové Mesto o miestnom poplatku za rozvoj na území mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Ide o materiál, ktorý už bol prijatý vo viacerých mestských častiach. Myslím, že nie je tu veľmi o čom diskutovať. Je to vec, ktorá je zmysluplná, je normálne a štandardom v iných krajinách, že keď si developer niečo postaví, tak okrem tej svojej administratívy alebo bytovej budovy zároveň prispeje obci. Tým, že sa zvyšuje počet obyvateľov, zvyšuje sa počet ľudí, ktorí ju navštevujú a fungujú v nej, od obce sa očakáva, že bude riešiť komunikácie, chodníky, najrôznejšie sociálne služby od ihrísk, športovísk, škôl, škôlok, parkov, etc., etc. Toto je spôsob, ako získať peniaze na to, aby sa všetky tieto potrebné veci mohli vybudovať. Dámy a páni, otvorím diskusiu. Nech sa páči, pán poslanec Zašpierik. Ďakujem pekne. Vážený pán starosta, ja som aj včera tento materiál ešte dodatočne komunikoval s pani vedúcou finančnou, s pani Ondrovou. Ja by som sa chcel spýtať, túto otázku som položil aj na komisie, na miestnej rade. Ja som mal takú informáciu, že výsledok tohto materiálu je dohodou medzi starostami mestských častí v rámci regionálneho združenia, ktorá bola niekde na konci minulého roku. A moja otázka bola v tom zmysle, že v tom poplatku časti E 20 eur za ostatné stavby máme pomerne nižšiu časku stanovenú, ako majú ostatné mestské časti. Teraz myslím, že porovnateľné veľké mestské časti, myslím, že za Ružinov, Staré Mesto, za Petržalku. A ja som sa chcel spýtať teda, že čo bol dôvodom toho, že túto čiastku sme nechali poníženú oproti teda ostatným samosprávam, ktorý myslím, že ho nechali na tej hornej hranici, sa mi zdá, že 35 eur. Čiže prečo je tento rozdiel, aby si to vedeli povedať takto? Pán poslanec, priznám sa, venoval som sa predovšetkým tým iným poplatkom, aby boli na tej najvyššej úrovni a zároveň, aby poplatok za stavby na poľnohospodársku produkciu bol znížený. Tento poplatok som vnímal, že mal byť znížený, nakoľko je to poplatok za chaty, parkovacie domy a podobné stavby. Pokiaľ ide o chaty, tak je to trošku taká aj zvláštna vec, že za rodinné domy sa podľa vlastne starého návrhu vôbec neplatilo, za chaty áno. Takže tu som videl zmysluplné, aby sa ten poplatok znížil. A pokiaľ ide o parkovacie domy, tak tam si myslím, že je našou motiváciou a snahou, aby sa takéto stavby stavali. Ak je toto forma, ako ich podporiť, prečo nie? Samozrejme, ak máte iný názor, a nech sa páči, sem s ním, nie je problém, nech sa viadi zastupiteľstvo a smali sa iná sadzba. Vôbec sa tejto veci nebránim. Myslím, že pre nás je dôležité, aby administratíva, obchody, služby, byty boli na tej najvyššej sadzbe napokon, kde inde sa má platiť, ak nie v Bratislave. Diskusia už nikto nie je prihlásený. Ak dovolíte, diskusiu uzatváram. Poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje Všeobecne záväzné nariadenie mestskej časti Bratislava Nové Mesto číslo 1/2017 o miestnom poplatku za rozvoj na území mestskej časti Bratislava Nové Mesto bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím, prezentujme sa. Prosím, hlasujeme.
Za bolo 18 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Ďakujem pekne, môžeme ísť ďalej. Máme tu bod. Návrh nového štatútu knižnice Bratislava, Nové mesto. Ak dovolíte bez úvodného slova, rovno otváram diskusiu. Do diskusie nikto nie je prihlásený, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schváluje nový štatút knižnice Bratislava Nové mesto bez pripomienok. Ďakujem pekne, prosím, prezentujme sa. Prosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Zabolo 17 poslancov, nebol nikto proti, zdržal sa jeden. Prejdeme na ďalší materiál. Je to návrh všeobecne záväzného nariadenia mestskej časti Bratislava Nové mesto, ktorým sa určujú pravidlá času predaja v obchode a času prevádzky služieb mestskej časti Bratislava Nové mesto. Na minulom zastupiteľstve sme tento materiál už raz prerokúvali. Ako viete, nie je to naša vlastná iniciatíva, ale prokurátorka nám napadla znenie nášho platného VZN, rovnako tak, ako to urobila v prípade iných mestských častí a ako sa to deje možno po celom Slovensku. My veľa diskutujeme s vami, ako upraviť tie podmienky tak, aby na jednej strane boli čo najmenej obmedzujúce, na druhej strane, aby zároveň sa dalo žiť v mestskej časti. To, čo je tu, nie je ideálne. Podľa mojej mienky sme schopní individuálne posudzovať každú jednu prevádzku. Napokon nie ich tak veľa, ktoré žiadajú o to, aby mohli mať otvorené po 22. hodine. Ale keď to nie je umožnené, podľa prokurátora budeme to rešpektovať. Napokon niektoré mestské časti sa tomu postavili a súd rozhodol v prospech prokurátora, že jednoducho takéto VZN, kde sa rozhoduje individuálne od prevádzky k prevádzke, nie je možné mať a je nezákonné. Dámy a páni, otváram diskusiu. Pán vicestarosta Vinkler, nech sa páči. Áno, pán starosta, ďakujem pekne za slovo. Materiál, ktorý máte pred sebou, tam keď si všimnete, tak máte zvýraznené zmeny. Tieto zmeny, ktoré sú zvýraznené v tom návrhu VZN, to sú návrhy zmien, ktoré vyplynuli z jednotlivých komisií. A plus pred dvomi týždňami na poslednej miestnej rade boli ešte ďalšie návrhy kolegov poslancov, tak sme sa dohodli, že ja ešte pripravím návrh na zmeny v tohto VZN. Tých zmien nie je veľa a ja vám ich teda prečítam a bol by som rád, ktoré keby sme to v takomto roznení schválili. Takže ak máte ten materiál pred sebou, takže jedna zmena je v paragrafe 3, to sú pravidlá času predaja v obchode. Tam je zmena v tretej kategórii bod 2, prevádzky umiestnenie v nebytových budovách a prevádzky v bytových budovách, nad ktorými sa nachádza minimálne jedno nadzemné podlažie s nebytovými priestormi. Tam je návrh na úpravu času cez piatok a v sobotu od 8. do 4. hodiny. Ten návrh pôvodný je do 2. hodiny. A potom je to v paragrafe 4, to sú pravidlá času prevádzok služieb. Tam je zmena v kategórii 5, to sú prevádzky športovo-zábavno-oddychové, kde poprvé meníme alebo vypúšťame tie metre, čiže prevádzky, ktoré sa nachádzajú do 200 metrov od bytovej budovy a prevádzky, ktoré sa nachádzajú minimálne 200 metrov od bytovej budovy, tam sa nahrádza bod 2 bude ako ostatné prevádzky, s tým, že nedeľa, štvrtok, tie otváracie hodiny budú od 6. do 22. hodiny a v piatok a sobotu od 6. do 24. hodiny. Tam je zmena, hlavne posúvame začiatok tých otváracích hodín. Tam bol návrh, myslím, že to bol návrh pána poslanca Bielika. Pôvodne tam je od 8, čiže to bude od 6.
a bude tam len jeden bod. Čiže bod 1 budú prevádzky, ktoré sa nachádzajú v bytových budovách. Tam je, sú otváracie hodiny pondelok, nedeľa od 8 do 22 hodine. A bod 2 budú ostatné prevádzky, nedeľa, štvrtok od 6 hodiny do 22 hodiny a piatok, sobota od 6 hodiny do 24 hodiny. A posledná úprava je v bode 3, to je 6. kategória. Tam sú to prevádzky s hudobnou produkciou, v ktorých sa organizujú koncerty, tanečné zábavy, plesy a diskotéky. Tam ten bod 1 zostáva, čiže prevádzky umiestnenie v bytových budovách. Tie otváracie hodiny budú v nedeľu, štvrtok od 8 do 22 hodiny a v piatok a v sobotu od 8 do 24 hodiny. Takže to nám zostáva. A potom opäť vypúšťame tie metre, čiže bude tam len bod 2 prevádzky umiestnené v nebytových budovách a tam tie otváracie časy budú nedeľa, štvrtok od 8 do 24 hodiny a v piatok, sobotu od 8 do 4 hodiny ráno. Ostatné zostáva tak, ako to máte pred sebou. S tým, že ešte v paragrafe 9 navrhujeme, tam to je záverečné ustanovenie, aby účinnosť tohto VZN nadobudlo účinnosť 1. mája 2017, aby tam bol nejaký priestor možný na úpravu ešte. Ďakujem pekne. Keďže prekračujem do tohto materiálu, kde je pán prednosta, osvojujte si tieto zmeny. Prečo? Dobre. Poprosím Zdala Bož. Áno. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja len pánovi vicestarostovi, máš e-mail však, Stanko, nemusí nám to poslať toto, lebo nahrádzam, preklúcam, dávam bod 3, neviem, či rímska 3, alebo jaká 3. Ja som to, priznám sa, nestačil sledovať. A jedna sa mi o tú plávare na ten zimný štadión. Kde by sme 150 kúpajúcich a korčujúcich od rána o 6 posunuli od 8. To sa menilo, práve že to sa menilo a to sme menili na 6. hodinu, hej? Lebo to bola požiadavka, teda neviem, či tvoja alebo pána Bielika. Ale sme to nestačili sledovať, My sme sa dostali ešte tam nájsť, prosím ťa, že ktoré to je. Piatá kategória. Bod 2. Vypustili sme tie metre. Vypustili sme metre, taká bola požiadavka, čiže je tam len, ešte raz, kategória 5, ten bod 1 zostáva a bude tam bod 2, ostatné prevádzky, nedeľa, štvrtok od 6. do 22. a piatok, sobota od 6. do 24. Chcem upozorniť, účinnosť má byť odložená 1. mája práve preto, aby medzi tým bolo ešte jedno zastupiteľstvo, aby keď náhodou ste potrebovali prerokovať nejaké ďalšie zmeny, tak sme to stihli do účinnosti. Pán poslanec Mikulec. Ja s tebou súhlasím, pán starosta, a nielen teda my, ale keby aj ľudia, ktorí vlastne uvidia, čo sa teraz schválo, mali problém s nejakými termínmi, tak tiež môžu to poslancom povedať a na tom ďalšom dostupnosti to môžeme prejednať. Ďakujem pekne. Do diskusie už nikto nie je prihlásený. Diskusiu zatváram. Poprosím návrhu komisiu návrh uznesenia. Budeme najprv hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána vicestarostu. Takže návrh pána vicestarostu Winklera na zmenu paragrafe 3 odstavec 1 tretia kategória odbod 2 v časti piatok sobota sa mení od 8 do 4.
bod 2, ustanovenie paragrafu 4, sa v 5. kategórii mení následovne 5. kategória, poprvé prevádzky, ktoré sa nachádzajú v bytových budovách. Pondelok, nedela od 8 do 22, po druhé ostatné prevádzky, nedela štvrtok od 6 do 22 a piatok, sobota od 6 do 24. A po tretie, ustanovenie paragrafu 4, sa v 6. kategórii mení následovne. Poprvé prevádzky umiestnené v bytových budovách nedeľa štvrtok od 8 do 22, piatok sobota od 8 do 24 a prevádzky umiestnené v nebytových budovách od 8 do 24 v nedeľu štvrtok a piatok sobotu od 8 do 04. A v záverečných ustanoveniach paragraf 9 účinnosť nadobudne od 1.5.2017. Ďakujem pekne, prosím, prezentujme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne. Za bolo 20 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Teraz ideme hlasovať o návrhu BZN ako celku, ktorého súčasťou je aj pozmeňovací návrh pána vicestarostu Winklera. Miestne zastupiteľstvo schváľuje všeobecne záväzné nariadenie mestskej časti Bratislava Nové Mesto číslo 2/2017, ktorým sa určujú pravidlá času predaja v obchode a času prevádzky služieb v mestskej časti Bratislava Nové Mesto bez pripomienok. Ďakujem pekne, prosím, prezentujme sa. Prosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Za bolo 20 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Ideme na ďalší materiál. Je to návrh na zmenu rozpočtu mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Len pre istotu vysvetlím. Schválili sme položky, ako je polievacie auto, nový ekopodnik, knižnica Jeseniova. Tieto položky v rozpočte naďalej zostávajú. Mení sa len to, že polievacie auto bude obstarávať samotný ekopodnik. Nový ekopodnik bude obstarávať takisto nový ekopodnik a nie mestská časť. Knižnicu si bude obstarávať takisto knižnica a nie mestská časť. Jediná reálna zmena dôjde v prípade položky rekonštrukcia alebo vytvorenie materského centra v Mierovej kolónie, kde sa na žiadosť miestnej poslankyne od tohoto projektu ustupuje a ideme do projektu programová dokumentácia a rekonštrukcia materskej školy v Mierovej kolónii. Dámy a páni, nech sa páči, otváram diskusiu. Do diskusie nikto nie je prihlásený. Poprosím navrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Nové Mesto schváľuje poprvé zmenu rozpočtu mestskej časti na rok 2017. Takto, presun rozpočtových prostriedkov v časti kapitálových výdavkov vo výške 288 000 eur podľa predtlače. Po druhé, navýšenie príspevku príspevkovej organizácii Ekopodnik BPS na kapitálové výdavky o 200 000 eur bez pripomienok. Ďakujem pekne, prosím, prezentujme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Zabolo 17 poslancov, nebol nikto proti, zdržal sa jeden.
Máme ďalší bod, správa o činnosti miestneho kontrolóra za rok 2016. Ďakujem pekne. Nech sa páči, bez úvodného slova otvorím diskusiu. Správu ste dostali, máte ju načítanú. Nech sa páči. Pán poslanec Galamboš. Ďakujem pekne za slovo. Ja mám jednu otázočku na pána kontrolóra. Jak sa vyvíja prípad Riazanská? Ďakujem. No, podľa informácií, ktoré viem, zatiaľ som nevidel vykonanú rekonštrukciu účtovníctva. Je tam nová účtovníčka, ktorá vlastne účtuje, odkedy tam prišla. Čo sa týka toho vyšetrovania, čiže som zatiaľ nebol informovaný, v akom je to štádiu. Myslím si, že pozitívnou vecou je, že už tam nie je bývalá pani riaditeľka a že tam nie je už ani bývalá pani ekonomka, pomočka, účtovníčka. Takže čakáme aj na ukončenie vyšetrovania polície, aby vlastne bol presne vyčíslená škoda, ktorú spôsobila. Nič viac neviem. Ďakujem pekne. Do diskusie už nikto nie je prihlásený. Diskusiu uzatváram. Poprosím návrhovú komisiu návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schváľuje správu o činnosti miestneho kontrolóra za rok 2016 bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím, prezentujme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Bolo 19 poslancov, nebol nikto proti, nedržal sa nikto. Ďalším bodom je správa o kontroly oddelenia sociálnych služieb miestneho úradu mestskej časti Bratislava Nové Mesto, detskej jasle Robotnícke 11 a zariadenia sociálnych služieb denné centra našej mestskej časti. Otváram diskusiu. Do diskusie je prihlásený pán poslanec Výška. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja v podstate iba dve veci chcem poďakovať pánovi kontrolorovi za naozaj podrobnú správu, ktorá má 25 strán. Naozaj sa tam človek dozvie veľa detailov a je veľmi dobre spracovaná. Na druhú stranu, možno by som chcel požiadať, že by sa dalo prípadne do budúcnosti takéto dokumenty upraviť tak, že na začiatku by bolo nejaké také krátke zhrnutie tých najväčších porušení alebo nejakých nedostatkov, ktoré boli zistené. Nie som si úplne istý, že či každý z poslancov si celú správu v takomto detaile prečítal. Ale každopádne je naozaj dobrá a detaľne spracovaná. Ďakujem pekne. Môžem na to povedať iba toľko, že vlastne posledný pôrok tie správy robím tak, že vždy, keď sú tam nejaké závažné skutočnosti, tak sú dostatočne zvýraznené. Na konci každej časti je vždy záver a je tam čiastočné zhrnutie a potom celkové zhrnutie. Vzhľadom na to, že čo sa týka ani škôlky, ani nášho sociálneho oddelenia denných centier som nenašiel nič v princípe závažné, tak som tam vlastne ani nemal čo nejakým spôsobom zvýrazňovať alebo vypichnúť. Sú tam proste nejaké zmeny v legislatíve, sú tam veci, kde vlastne tie jasle dostávajú dary, len tie dary neboli správnym spôsobom nejak ako evidované a tak ďalej, nestupovali do majetku, to všetko sa prerába, je tam zmena zákona, čo sa týka jasiel a nastala tam zmena prenajme ich priestorov, kde sa zosúladil zákon vlastne alebo pravidlá prenajmu na úrade s dennými centrami.
než tam nie je nič, čo by som nejak vedel dôrazniť. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Šebejová. Ja by som sa tiež chcela poďakovať, lebo sú v tej správe zaujímavé informácie a nie som si teraz veľmi istá, ale tam sa hovorí o tom, že vlastne v súvislosti s tým, že detské jasle budú ako sociálna služba, tak bude treba aj potreba ich rekonštrukcie, že či toto máme v kapitálnom rozpočte, a keď áno, aby sme vlastne to zrealizovali, aby sme to zrealizovali v čase, ktorý teda bude na to potrebný, aby náhodou proste sme o túto službu neprišli. To v žiadnom prípade, pani poslankyňa, s rozpočtom máme, keď bolo potrebné položku navýšiť, tak je pochopiteľné navýšenie, či už rozpočtovým opatrením, alebo rozhodnutím zastupiteľstva. Do diskusie už nikto nie je prihlásený. Poprosím návrhu komisiu návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schváľuje správu z kontroly oddelenia sociálnych služieb miestneho úradu Bratislava Nové Mesto, detské jasle Robotnícka ulica číslo 11 a zariadenia sociálnych služieb denné centra mestskej časti Bratislava Nové Mesto bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím, prezentujme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Zabolo 20 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Máme ďalší materiál, návrh na voľbu kandidátov do funkcie prísediacich okresného súdu Bratislava 3. Poslanci si aj vyžiadali, aby kandidáti sa prišli predstaviť, takže vzadu sedia a sú pripravení vystúpiť, ak bude takáto požiadavka poslancov. Dámy a páni, otváram diskusiu. Pán poslanec Mikulec. Ďakujem za slovo. Ja si myslím, že keď týchto ľudí volíme do týchto funkcií, tak by bolo na mieste, keď sme sa o nich aj niečo dozvedeli. Hádal som sa už s predsedom súdu, že na budúce bude posielať tým ľuďom, ktorí sa hlásia do týchto funkcií, aj životopisy. Tak si myslím, že keď sú tu a už merali cestu, tak myslím, že rádi ich spoznáme. Ďakujem. Pardon, čiže navrhujete požiadať, aby vystúpili? Dobre som pochopil, či nie je to potrebné? Dobre, čiže máme tu, ak dobre vidím, troch alebo štyroch potenciálnych prísediacich alebo súčasných prísediacich, ktorým sa má predložiť ich služba. Môžem pekne poprosiť dámy, ak dovolí, začne s vami na dve, maximálne tri minútky povedať pár slov o sebe. Prosím, ak dovolíte, poďte k mikrofónu. Vítajte medzi nami, nech sa páči, máte slovo. Vážení poslanci, tak ja, inžinierka Jagerská, robím prísediacu 35 rokov, už niečo o tomto viem a neviem, čo by som vám viacej uvedomil. Ja myslím iba toľko, že aby si uvedomil každý, kto ide za prísediaceho, že to nie je funkcia platená. Tam je príspevok 2 eurá, keď dojdete pol dňa a keď ste dlhšie, ako 5 hodín, 6 eur. Takže, lebo som sa už stretla s takými, no však to zarobíš, no, neviem, či to zarobí. Takže toto by som ako, a druhé, no neviem. Ja som už na dôchodku, dlho som bola pracovník, vysokoškolský pedagóg, tak. Ešte až mám niekto otázku, nech sa páči. Ďakujem, ďakujem. Áno, ďakujeme, otázky nie sú. Poprosím, ak ste ochotná, teda
ďalšia dáva. Vítajte, nech sa páči, máte slovo. Volám sa Terézia Molnárová a robím 17 rokov už na projekte na Slide. Som ako zrobotnička, už na dôchodku, neviem, čo by ste ešte chceli. Sú nejaké otázky, pani poslanci, pani poslankyne? Nie sú. Ste veľmi láska, že ste prišli. Ďakujem pekne. Páni, ak ste ochotní. Dobrý deň, vítajte, nech sa páči, máte slovo. Ja sa volám inžinier Radomír Slávik, prísediace som ešte nerobil. Štátny zamestnanec v štátnej službe by som chcel prispieť svojimi skúsenostiami a samozrejme rozšíriť celý obzor. Ďakujem pekne. Ak by boli nejaké otázky, páči zodpoviem. Otázky nie sú. Ďakujem pekne, že ste prišli. A posledný pán. Deň, vítajte, nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň, ďakujem pekne. Volám sa Emilian Pavlík. Toho času som už v dôchodku, ale len prezadovalo tako. Celé moje predsedajúce pôsobenie bolo na ministerstve kultúry, takže viac menej v tejto oblasti a to ako po odbornej stránke ako právnik. Robil som dokonca ako advokát a niekoľko 10 rokov. Takže pokiaľ by boli nejaké, je tá zaujímavosť v tom, že ako prísediaci na jednej strane, na druhej strane, ako profesionál právnik, teda advokát, mal som výhodu proste trošku posudzovať iným úlohom ako ostatní prísediaci. Ale len toľko, pokiaľ by boli nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem pekne. Nejaké otázky? Nie. Ďakujem, že ste prišli. Dámy a páni, ak dovolíte, otváram diskusiu. Chce niekto vystúpiť? Do diskusie nie je nikto prihlásený. Poprosím pána poslanca Bielika, predsa len, nech sa páči. Ja si dovolím navrhnúť, aby sme teda schválili zatiaľ v tomto kole, my som to tak nazval, tých kandidátov, ktorí sa prišli predstaviť. Čiže by som si dovolil navrhnúť pozmeňovací návrh, aby sa ten zoznam kandidátov upravil s tým, že zastupiteľstvo schváluje pani inžinierku Jagersku, pani Tereziu Molnárovu, pána inžiniera Radomíra Slávika a pána Emiliana Pavlíka. Chcem len upozorniť, ako mi hovorí pani vedúca, že ostatní chceli tiež prísť, len sa ospravedlnili, pretože myslím, že jeden má pojednávanie a druhý je tiež právnik, čiže takisto pojednáva. Pán poslanec Galant Boš. Ďakujem pekne za slovo. Pán starosta, ja by som teda chcel, ma poprosil pán Michal Balacenko, on je pracovník Plaveckého zväzu, že akurát dneska bude mimo Slovenska a poprosil ma, že aby som, keď akú promiša poznám, tak keď sú nejaké otázky a môžem zaňať, tak
by som zodpovedal, čo viem teda o ňom. Ďakujem. Ďakujem pekne. Sú nejaké otázky? Nie sú. Pán poslanec Mikulec. Ďakujem za slovo. Ja som rád, že sú tu poslanci, ktorí poznajú niektorých z tých prísediacich. Teda ja som ich nepoznal. Ja som rád, že som ich spoznal. Som rád, že keď volím niekoho, tak ten toho človeka uvidím aspoň, alebo aspoň nejaký životopis som si o ňom prečítal, ale myslím, že ten posledný kandidát, ktorý tam bol, je tam životopis pani Ferenková, že? Je tým pádom možno zvoliť všetkých a pre budúcnosť by som bol rád, keď teda poslanci volia niekoho, aby mali možnosť o tom človeku sa niečo dozvedieť, lebo potom to volenie na základe ničoho by bolo také nísotné. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Po diskusii už nikto nie je prihlásený. Diskusiu uzatváram. Poprosím návrhu komisiu. Áno, áno. Najprv budeme hlasovať o návrhu pána poslanca Bielika. Návrh pána poslanca Bielika je, aby... A práve mi hovorí, že to sťahuje, čiže môžeme... Ďakujem pekne. Čiže ideme hlasovať o návrhu podľa pretlače, čiže o tom, aby... sme potvrdili vo funkcii prísediacich všetkých šiestich kandidátov. Nech sa páči, máte slovo. Miestne zastupiteľstvo schváľuje do funkcie prísediacich okresného súdu Bratislava 3 po prvé inžiniera Radomíra Slávika, po druhé doktora Lukáša Pešku, po tretie doktora Emiliana Pavlíka, po štvrté magistra Michala Balacenko, po piaté Terezu Molnárovú, po šieste inžinierku Olgu Jagersku na volebné obdobie roku 2016-2020 bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím, prezentujme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Bolo 20 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Ďakujem ešte raz všetkým prísediacím, ktorí sem prišli a odprezentovali sa. Želám vám príjemný zvyšok dnešného dňa, dámy a páni. Máme pred sebou ďalší materiál, je to návrh na pristavovanie veľkoobjemových kontajnerov pre rok 2017. Nech sa páči, bez úvodného slova otváram diskusiu. Do diskusie nie je nikto prihlásený, nikto nemá nejaký návrh na zmenu, takže poprosím návrhovú komisiu o návrh. A je tu návrh. Pani poslankyňa Šebejová kýve, že áno, už ju tu máme, nech sa páči. Chcela by som iba povedať, že v rámci komisie pre dopravu a verejný poriadok a územné plánovanie sme vlastne tento návrh poprvýkrát doplnili tak, že sme vytipovali asi 5 miest, kde tie kontajnery nebudú pristavené v pracovný deň, ale v sobotu. A v podstate na základe toho budeme monitorovať, či budú viac vyťažené. Zároveň aj to, že aké náklady to prinesie a pokiaľ by to bolo účelné, tak potom by sme vlastne túto zmenu aplikovali širšie, aby bola teda väčšia možnosť túto službu úradu využiť radov občanov. Tomu je ťažké sa vyjadriť, pani poslankyňa, to nechám naozaj na vás na poslancoch. Ja si pamätám, že keď ja som bol poslanec, tak sa o tom diskutovalo viackrát. Vtedy teda bol poslanec Galamboš, Kašpierik, pretože boli diskusie o tom, či čo je lepšie, či sobota, alebo teda víkendy, či pracovný deň. Nakoniec sa soboty zrušili, lebo to myslím, že bolo niekedy aj v soboty. A práve preto, že boli sťažnosti od občanov, že v sobotu chcú chodiť do záhradok, chcú chodiť mimo mesta a tým pádom nemajú čas na to, aby riešili odpad. Niektorí boli až nepríjemne agresívni, že si tú prácu zľahčujeme a čo nás vedie k tomu, teda ako mestskú časť, že to pristavujeme v sobotu, kedy oni nemajú čas sa venovať odpadu.
niektorí boli takí, že potom odpad len tak vyhadzovali, a lebo teda oni platia dane a podobne. Čiže takáto bola diskusia pred 7-8 rokmi a pokiaľ viem, potom sa ujednotilo, že sa to rieši cez pracovné dni. Ak si poslanci povedia nie, bude to znova v sobotu, tak to bude znova v sobotu. Ja len hovorím, aká je skúsenosť spred niekoľkých rokov. Pani poslankyňa Šebejová s faktickou poznámkou. Vytipovali sme len niekoľko lokalít a bolo to aj na návrh odborníkov, vlastne, ktorí v tých komisiách sedia, takže uvidíme, že či teda to bude mať u ľudí po tých rokoch lepšiu rozvu, alebo či to dopadne tak, ako hovoríte. Ďakujem pekne. Do diskusie už nikto nie je prihlásený. Diskusiu uzatváram. Čiže, pani poslankyňa, dali ste návrh pozmeňovací? Je to súčasťou uznesenia? Dobre. Takže nech sa páči, poprosím návrhu komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schváluje návrh na pristavovanie veľkoobjemových kontajnerov pre rok 2017 bez pripomienok. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pripravíme sa. Na registráciu. Nech sa páči. Prezentáciu. Nech sa páči, hlasujeme. Zabolo 19 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Prejdeme na ďalší bod. Je to návrh na zverejnenie technického zhodnotenia základnej školy s materskou školou Kalinčiakova 12, Bratislava. Ak dovolíte, myslím, že nie je tu o čom diskutovať a ani nie čo riešiť nejakým úvodným slovom. Na škole sa udiali aj konštrukčné práce, čiže je potrebné samozrejme aj papierovo to vyriešiť. Rovno poprosím návrhu komisiu návrhu znesenia. Miestne zastupiteľstvo schváľuje návrh na zverejnenie technického zhodnotenia telocvične stavba na pozemku registrácie katastra nehnuteľnosti parcelné číslo 15/140/76 so súpisným číslom 13489 v katastrálnom území Nové mesto evidovanej na liste vlastníctva číslo 30749 v hodnote 22 376,89 eur do správy rozpočtovej organizácie Základná škola s materskou školou Kalinčiakova 12 Bratislava za účelom zabezpečenia činnosti súvisiace s prevádzkou školy a školských zariadení na dobu neurčitú bez pripomienok. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Prosím, prezentujme sa. Nech sa páči, hlasujeme.